srdca. Pravda o tom, ako cítiš sa pri mne. Úprimne, baby, a pri tebe divne. Asi preto hľadám lásku tam vonku a ty nájdeš v aute potom cudziu sponku. Mal som ju doniesť sem do trojky s tebou a sex ako keby som tam s vami ani nebol. A skončí to tak, že ty s ňou budeš veliť. Ja sa zas nebudem mať komu zveriť. Vy super kamošky a skončím sám s nejakou barmánkou zatvárať krám.